Skupina M plus M pochádza z obce Považany v okrese Nové Mesto nad Váhom. Ide o troch pánov muzikantov, ktorí majú dostatok skúseností vo svete hudby a sú to Ladislav, Jozef a Martin. Venujú sa hlavne ľudovým pesničkám a svoj prvý album nahrali pred 2 rokmi pod názvom Za tú horu. Spolupracujú s producentom Petrom Klimentom a čoskoro bude na svete ich nový album s ľudovými piesňami. Okrem toho tam bude aj ich nová skladba, s ktorou súťažia v Zlatom šlágri 2017. Jej názov je Posol piesni a je z pera známeho slovenského hudobného skladateľa a textára pána Ervína Klimenta. Milí diváci, skôr však ako privítame na pódiu skupinu M plus M, dovolte mi, aby som využil túto ruletu, pretože do kasína ruleta jednoznačne patrí, ale ja sa musím priznať, že ja mám šťastie viacej v láske ako v hre. A poprosil by som teda, Ďuri, mohol by si prísť, prosím ťa, ku mne mi s tým pomôcť? Si ty hazardný hráč? Dobre, ale každopádne sa v tejto hre vyznáš. Milí priatelia, vy to poznáte určite tiež. Treba hodiť guličku a keď padne nejaké číselko, príde k nám ten, kto má lístoček s týmto číslom. Ďuri, skúsime to? Tvoj. No, počkaj teraz. Ako sa... Ja budem točiť, hej? Dobre, takže protismer alebo v smere hodinových ručite? Ja mám digitálky, aj tak neviem. Dobre, tak. Aha, už to máme. No, je to číslo 33. Kto má taký lístoček, nech sem príde 33. Máme 33, nech sa vám páči. Máte za sebou prvý krok, a vy si potom môžete vybrať, keď teda vyhráte, či si vyberiete komplet piesní zo Zlatého šlágra z rokov 2015 a 2016, ktoré pochádzajú z vydavateľstva Semež Recording, alebo darčekový poukaz na večeru, je to v Central Parku. Dobre? Ale musíte uhádnuť, buď to bude čierna, navrhujem čierna, alebo červená. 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 Dobre. Takže... Dobre. Ďuri točí. Čierna. Škoda. No, ďakujeme pekne. Tak opäť ďalšia, ktorá má väčšinou šťastie v láske. Milí priatelia, a už ste videli v upútavke, že sem príde kapela, ktorá sa volá M plus M. Viete dobre, že z matematiky nie som až taký dobrý, pretože viem, že prídu traja a stále mi vychádza M plus M, to je stále len 2. 1 plus 1 sú 2, aj tak prichádzajú traja. To znamená, že malo by to byť podľa mojich počtov M plus M plus M. Každopádne prichádza M plus M, chlapci, nech sa páči, je to na vás.